N-ko či N-line? To práve zistíme v tomto teste, pretože začiatkom roka sme si mohli vyskúšať hatchback N. Neskôr o pár mesiacov sme si mohli vyskúšať práve Fastback N na okruhu Slovakia Ring. No a teraz máme v Chorvátsku i30 Fastback N-line a zistíme, či práve oplatí sa kúpiť N-ko, alebo si kúpime lacnejší N-line. Po dizajnovej stránke vyzerá Fastback N-line oveľa športovejšie a like by si ho mohol pomýliť aj s N-kom. Máme tu športový nárazník, masku s chromovým lemovaním, síce z plastu, ale vyzerá to dobre. Najväčším rozpoznávacím znakom sú vodorovné LED denné svietenie. Normálny Fastback má tu také bumeranky, máme tu aj normálne nasávanie, žiadne falošné, strčím tam ruku. Športový splitter k tomu. Podľa mňa N-line vyzerá veľmi športovo a kebyže sem dám ešte N-ko, tak by som ho nevedel ani rozoznať od N-ka. Z bočnej strany samozrejme máme tu nápis N-line, ten okamžite bije do očí. 18-palcové elektróny, ktoré nevyzerajú moc športové, ja by som tu určite obul iné, ale 100 ľudí 100 chutí, našli sa ľudia, ktorým sa to veľmi páči. No a samozrejme nádherná línia Fastbacku, na ktorú by som sa dokázal pozerať od rána do večera aj 365 dní v roku. Zadná časť Fastbacku vyzerá tiež športovo. Nájdeme tu športovo tvarovaný nárazník s falošnými výdukmi vzduchu. Pozdĺž celého nárazníku ide takáto krásna odrazka. Uprostred máme trojuholníkovú hmlovku. Škoda, že to není brzdové svetlo, ale tak to je klasicky v okne. Asi nemôže byť tu. No a difúzor. Je tu väčšia koncovka výfuku, normálne N-ko má dve, čiže to je tiež ďalší rozpoznávací znak, je tu iba jedna koncovka výfuku. Nejaký tuningár by si sem dal vedieť ešte druhú koncovku výfuku a vtedy by to vyzeralo veľmi dobré. Interiér je taktiež športový, nájdeme tu množstvo nápisov N na sedačkách, na voliči prevodovky, volant, ten je športový s ďalším nápisom N. Musím pochváliť veľké krídelka na ovládanie prevodovky, sú dostupné, dobre sa držia, však tomu sa dostaneme až keď budeme jazdiť. Ináč interiér je ako taký normálny, ako v obyčajnom Fastbacku. Palubovka klasická taká istá, prevodová páka, tá je športová, vyzerá dobre, dobre sa drží. Samotná jazda s Fastbackom N-line je proste športová, parádna. Motor je proste lepší, tá reakcia na ten plyn je ostrejšia v športovom režime a ja sa dokážem s týmto zabaviť. Jaj. Tie brzdy samozrejme nejsú nejaká úplná šleha, ale sú dostačujúce na toto auto, aj na tú extrémne rýchlu jazdu. Teraz ma tu musí zdržovať. No.
A, ale aj ten zvuk tých 6000 otáčkách je proste super. Uj, by som mal brzdy, tak tu mám naložené, to auto drží. Teraz ste brzdy tu dám. Nie sú tu zvonidlá, prepehnem ho a ideme do zakruty. To auto ma neskutočne podrží. Riadenie je síce trošku preposilované, ale aj tak v rámci normy je dobré. A zase predbehať. Dvojka, bum, ideme! Trojka. Úplná paráda, ja tu môžem lietať jak král! Akože medzi fastbackom normálnym a fastbackom N-line je to pri jazde ihneď cítiť. Ja už po prvých 100 metroch, jak som prevzal vozidlo, som cítil na tom aute, že to je športovejšie, tá reakcia na plyn je ostrejšia, to auto podrží a to riadenie je o niečo presnejšie. Veľmi dobre sa s tým jazdí. Včera sme prešli skoro 300 km od Karlovaču v Chorvátsku až po Zadar, v horách. To je jedna báseň, s tým sa veľmi dobre jazdí, no ale aby som tu emočne stále nehovoril iba o športovej jazde, lebo to ma samozrejme baví, ja sa tu otočím, tak auto je aj pohodlné. Musíme rýchlo cez ručku. Poď. Ideme. Ja, super. No ale k tej pohodovej jazde. To auto je samozrejme aj pohodlné, keď je v komfortnom alebo beko režime, tak sa správa úplne normálne, bežne. A žehli to nerovnosti, samozrejme tie prečné nerovnosti sú trochu počuť vo vozidle aj cítiť. Ale ináč na normálne bežné jazdenie je to oveľa lepšie na bežné jazdenie ako oveľa lepšie na bežné jazdenie to je ako s N-kom, je to fakt pohodlnejšie. No ale je tu pod kapotou, to som nespomenul, 1.4 TGDI, čiže je preplňovaný zážihový štvorvalec s objemom 1,4 litra. Výkon 103 kW, 140 koní, 7-stupňová automatická dvojspojková prevodovka DCT, ktorá radí dobre. Je aj pohodlná v športovom režime, háže vyššie otáčky, čiže super. Ale to je super. A je tu aj manuálna ručná brzda, čiže nejaký vracák. Zobereš to cez ten zadok drzo a nebudeš sa s tým párať. Proste toto auto, cítim sa s tým jak vagabón. Cestný pirát alebo vagabón, zober si to ako chceš. Ale oproti bežnému fastbacku je to bomba! Zoberiem to tu cez ručku. Ja! Paráda! Ešte toto trošku cez ručku. To som nemusel hovoriť, to vypípame. Aaaaaah!